také celkom reálne veci zo života, ktoré prežíva každá rodina a verím tomu, že divák si spomenie buď na svoje detstvo alebo svoje rodičovstvo a že to bude vtipné pre ňoho. Lebo niekedy tie situácie, ktoré v rodine zažívame, ja sama som teda mamina, Majo je oco, tak niekedy, keď máte ten stres a chcete nachystať spoločnú večeru a všetko, aby fungovalo a šlapalo, tak vlastne je to prioritne stres, ktorý riešite, ale keď si spomínate na tie veci po rokoch a pozeráte si fotky z rodinnej dovolenky, ktorá ináč reálne bola peklo, pretože prežiť 5 dní alebo 10 dní so svojou rodinou je ťažké, ale keď si pozeráte rodinné dovolenky, tak to vyzerá, že sa máte celkom radi. Áno, môžem potvrdiť. Čiže je to tak, hej? Všetko platí. Všetko platí. A aké bolo medzi vami? On všetko platí. Poprosím, nejaký záver, to je on, čo všetko platí. Tak toto je úplná náhoda. Toto je neuveriteľná náhoda. Toto asi nemám byť, že? Ja som nadmieru spokojný s našou rodinou, pretože má takúto seriálovú manželku a takéto seriálové deti, to sa veľmi rado vlastne vyvíja samo. Ste boli takí celkom pokrokoví, že napríklad keď tam riešili, že kondómy alebo orgazmus, že ste im to vôbec nejak netajili, že... Tak my si myslíme, že kondómy aj orgazmus existujú, preto ich existenciu zatajovať je dosť zbytočné. Nemá význam to zatajovať, takže vlastne nech si deti na to zvykajú. Čím skôr si zvyknú, tým skôr to budú mať odtajnené. A hlavne my sme kondómy vtedy nemali, tak máme troch synov. No. Je to tak. Deťom sa aj tak nedá nič utajiť, takže asi tak. Aké bolo to vaše detstvo napríklad? No, ja som mal veľmi príjemné detstvo, naozaj veľmi príjemné detstvo a rodičia so mnou nemali veľa roboty, si myslím. Čiže ste mali také zákerné otázky? Ja som nemal zákerné otázky, ja som sa tak povzal... On mal zákerné odpovede. Ja som mal zákerné odpovede, keď sa ma pýtali spolužiaci. Áno, tak ja si myslím, že sú také vyspelejšie deti. My sme sa to dozvedali tak trošku šilieké veci neskôr. Ale akože sme to už tušili, ale proste aj napríklad Ježiška, my sme dlhšie verili, ako veria tieto deti. Napríklad. Sámko sa napríklad až v seriáli dozvedel mnohé veci? Myslíte si, že predtým ich nevedel? Práve to hovorím, že oni sú vyspelejší, takže on toho vedel možno ešte viac ako my. My sme trošku boli v rozpakoch, že predsa len, či ten Maxo, ktorý hrá Samka, nie je na niektoré veci ešte primalý, ale prišli sme na to, že nie je primalý. Je primalý. Teda nie, že by bol priveľký, je taký akurát. On je menší, ale už je na to priväčší.